Priatelia, nachádzame sa v Rači a za mnou je kultúrne centrum Žarnovická a v tomto kultúrnom centre som veľmi, veľmi rád, že máme svoju vlastnú klubovňu ako šachová akadémia a teraz vás tam pôjdem zobrať, aby ste sa pozreli, ako to vyzerá a túto šachovú klubovňu môžete kľudne využívať, pokiaľ by ste cítili takú potrebu, že si chcete ísť zahrať, zatrénovať, alebo len tak sa stretnúť pri partičke šachu. Poďme sa spolu pozrieť, ako to tam vyzerá. Naša klubovňa sa nachádza na prvom poschodí. A tuto máme hlavný vstup. Cez to, keď vojdeme, tak tu máme takúto predsienku. Tu sú hneď schody. S ktorými, keď vyjdeme, tak na poschodí sa objaví naša klubovnička. Je maličká, je dimenzovaná na 8 ľudí plus povedzme jedného trénera a na také maličké turnaje alebo klasické tréningy je to úplne dostačujúce číslo 2. Inak dvojka je moje šťastné číslo a ja vás v tejto chvíli vítam v našej klubovni. Sme si takto krásne zariadili, máme stolčeky, túto výzdobu, nástenku. Na dverách máme veľkú šachovnicu, samozrejme nemôžu chýbať hodiny. No a máme tu aj takúto šachovnicu na stojáka, to nazvem. Ja vám ukážem bližšie tie figurky, ktorú nám vyrobil Juraj Bajča, ktorého týmto pozdravujem. No a takto to teda u nás vyzerá a pokiaľ by ste mali teda záujem prísť, zahrať si alebo aj zatrénovať, keď máte povedzme nejakých svojich zverencov, tak určite ste vítaní a kľudne sa nám ozvite. No a samozrejme, keď náhodou by ste tu boli, tak za mnou sa nachádza nástenka a tuto aj v račianskom časopise je vlastne článok o šach v KC Žarnovická, čo je zase dielom pre zmenu Martina Munčara, ktorý tu tiež máva tréningy. Priatelia do šachobrania, tak vás pozdravím. A budeme rád, keď sa stretneme v tejto našej klubovni. Alebo kľudne sa môžete aj vy sami chodievať na vaše tréningy alebo vaše tréningové skupiny. Ahojte!